Ekofarma v Podskali funguje už 15 rokov a okrem pestovania liečivých bylín sa venuje aj chovu zvierat a včiel. Ekofarma začínala v rodinnom duchu a neskôr sa jej produkty stali dostupné pre verejnosť vďaka jej riaditeľovi Pavlovi Jakubekovi. My sme v podstate malá farma rodinného charakteru a naše produkty predávame na lokálnom trhu a plus nás berú hlavne predajne, ktoré sa zaoberajú predajom biopotravín. A v podstate dá sa povedať, že v každom kraji teda, alebo dávame do celého Slovenska. Tak na našej ekofarme chováme včielky, obhospodarujeme okolo 120 včelstiev s tým, že robíme vlastne medíky, pastové, kvetové, medovicové, orechy v mede a drienkový medík. Malých rodinných farieb na Slovensku nie je veľa, no napriek tomu sa snaží každá farma priniesť určitý unikátny produkt pre región. Farma v Podskali je predovšetkým známa vďaka svojmu chutnému drienkovému medu. Drienky totiž rastú iba na špecifickom území. Ja neviem, či sme výnimoční. Možno sme výnimoční tým, že sme sa pustili do toho ťažkého boja s tou výrobou tých potravín a že od samotného pestovania vlastne robíme aj to spracovanie a potom aj samotnú výrobu. Okrem toho na farme nehľadia na kvantitu, ale na kvalitu. Bylinky zbierajú ručne a prinášajú prácu do obce. A že v podstate všetko nám prechádza rukami a môžeme sa bylinkám prihovárať od rána do večera, môžeme si to pestovanie užiť tak trošku možno v takej väčšej blízkosti s tou krajinou a s tou prírodou a ide nám predovšetkým o kvalitu a sme taká menšia skupina ľudí, ktorú to baví a ktorá v tom vidí vlastne možno aj trošku tú životnú filozofiu a asi aj ochranu prírody a zeme. Aj keď sa tomu venujeme vlastne už 15 rokov, tak stále sú niektoré veci tak v provizórii, takže toto by sme chceli nejak tak vylepšiť. Ako ste mohli vidieť, na ekofarme sa pracuje neustále a s veľkou radosťou. Pre jej pracovníkom sa ekofarma stala životným štýlom. Za mladých reportérov pre životné prostredie Mária Jánošiková.